he still makes me wait. When walls are shaking ground feels like you might break. It's not the end of the road. Dobré ránko, tak sme prileteli vládnym špeciálom späť do Telerána. Vitajte po rozprávke opäť a s Viktorom Serebriakovom sa teraz budeme venovať téme, o ktorej sa ľudia rozprávajú, a to je taký výlet do Ruska vládnym špeciálom. 4 poslankyne sa tam vybrali, ale vraj to bola dlhodobo plánovaná cesta. No a stálo to nemalé peniaze. Dobré ránko, Viktor, ešte raz. Dobré ráno. Začneme hneď tým. Koľko to stálo, tento výlet? Stálo to naozaj nemalé peniaze. Odhad je výlet malým lietadlom 19-miestne 4 poslankyne do 7 000 eur, k tomu 1250 eur ako vreckové, ubytovanie, poistné. Čiže zaplatili sme to pekný výlet. No, moment, hovoríte o výlete, ale oficiálne to predsa bola služobná cesta. Oficiálne to bola služobná cesta. 4 poslankyne smerom do Petrohradu. Ten program nebol veľmi nabitý, mali tam dokopy asi 5 bodov, medzi ktoré rátam aj spoločensko-kultúrny program, čiže bol to taký ľahší program. Preto sa tomu aj hovorí babská jazda, lebo jednak to boli 4 poslankyne, ktoré teda nebol medzi nimi ani jeden muž. Bolo to aj stretnutie s nejakými podnikateľkami ruskými, ale tiež problém je aj v tom, že naozaj ten program nebol taký nabitý. Niekedy aj ministri majú za jeden deň viac bodov ako toto. No a mohli by sme spomenúť aj jednu opozičnú poslankyňu, ktorá dostala možnosť tam letieť. A tu by som chcel vyzdvihnúť ženy, pretože v poslednej dobe ja mám pocit, že keď sa niečo prevalí, tak za to môžu opozičné poslankyne, ktoré sa neboja a povedia: áno, ja som povedala nie výhodám, a radšej nech o tom vedia všetci, čo je podľa mňa absolútne úžasné. Áno, bola naozaj jedna taká poslankyňa, ktorá odmietla letieť do toho Ruska. Ona argumentuje tým, že v podstate odmietla sa zúčastniť na nejakom takom míňaní peňazí nehospodárnom. Samozrejme, boli tam možno aj iné dôvody. Parlament hovorí, že ona mala vtedy snem KDH, čiže to bol vraj dôvod. Ale ona hovorí, že bolo neštandardné už len preto, že dostala pozvánku 7-8 dní predtým, čo je podľa nej dosť neštandardné, že krátkodobo. A pritom napríklad pani Lašaková hovorí, že to bolo plánované dlhodobo. Dokonca sa ešte hovorí aj o tom, že aj keby v tom lietadle nikto nesedel, takže tak či tak by muselo niekam letieť, lebo že tie vládne lietadlá sa musia zalietávať. Presne tak, ministerstvo vnútra argumentuje týmto. Napríklad ten Jak-40, ktorým leteli poslankyne, za 2 roky letel 46 krát prázdny a tým sa vyvíja aj myslenie ministerstva vnútra. Hovoria o tom, že možno by do vládneho špeciálu vedia si predstaviť posadiť aj verejnosť. Dobre, aby sme teda aj my vedeli, verejnosť, že v akom stave a koľko máme k dispozícii takýchto lietateľov, či sa vôbec oplatí do nich sadnúť? Áno, to je otázka, že či je to naozaj bezpečné. Máme 4 lietadlá, jedno je nepojazdné na generálnej oprave, ďalšie jedno je veľké, to najnovšie je z roku 1989, ďalšie dve, tie menšie, majú viac ako 30 rokov, jedno už má 39 rokov, čo je naozaj ako slušný vek na tie lietadlá. Joj, tak ale zase povedzme si pravdu, že tie lietadlá vyzerajú veľmi dobre, nie? A to už je téma, ja ti ďakujem veľmi pekne, to už je téma, ktorej sa budeme venovať teraz. Totižto aj po 50-ke sa dá vyzerať výborne a naštartovať svoj kariérny život tak, ako ste možno ani len neplánovali. A nielen po 50-ke, aj po 60-ke napríklad. A práve o týchto témach sa budeme rozprávať s našim hosťom Dagmar Březinovou, s uznávanou kostýmovou výtvarníčkou zo susednej Českej republiky. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. S pani Dagmar nevidíme, prvýkrát už bola u nás v Teleráne. Aďa, spolu sme my vtedy vysielali, keď sme tu mali pani Březinovú. Áno. Ja sa tiež pamätám, ako ste si potom hovorili, ako to robí, že tak vyzerá. A dnes sa to dúfam už dozvieme. Dnes sa to dozvieme, pretože ideme sa rozprávať o tom, ako stať za hriech v ktoromkoľvek veku. Ale predtým, pani Březinová, zaujímalo by ma, kedy nastáva ten vek, keď sa dá povedať, či už u ženy alebo u muža, že doteraz sme veľa toho preto, aby sme nejak vyzerali dobre alebo slušne, nemuseli toho veľa urobiť. Ale od teraz už budeme musieť viac zapojiť sily a všetko možné úsilie, aby sme vyzerali k svetu. Tak už někdy vlastně před tím měsícem jsme mluvili o tom, že všechno je v hlavě. Všechno máme v hlavě, protože ta duše je všemocná, zatímco tělo občas vlastně hapruje, dalo by se říct, tak ta duše všechno dokáže překonat. A vlastně i z nějakých takových těch vlastně reakcí těch čtenářů vlastně na ty 2 knihy, které já jsem napsala, vyplývá, že 40 je takovým zlomovým vlastně obdobím v životě vlastně každého z nás. Ono to má své důvody, protože
kdo vlastně měl určitou kariéru nějakou v hlavě a ona se třeba do té 40 ještě úplně jakoby neprojevila, nebo prostě není to na takové úrovni, jaké jsme si představovali, že by to mělo být. Stejně tak je to se vztahama. Ty vztahy vlastně buď to už je máme rozpracované, máme nějaké děti, nebo prostě jsme to tak dlouho odsouvali, až najednou přišla ta 40, už nějak tak cítíme, že už je to takové složitější, už jsme taky chytřejší, že jo, víc poučený, čili už nevyletíme jen tak do nějakého vztahu. Čili vlastně z odezvy čtenářů vyplývá, že 40, že to je skutečně věk, na který je třeba dát si pozor. A tam je právě potřeba taková ta určitá, dalo by se říct, duševní hygiena, kdy je třeba si uvědomit, že 40 to je prostě mládí, to vlastně vůbec nic není. Ve srovnání s tím, že bychom měli žít třeba 85 let, že věci nám prostě hrozí s tím, že jsme hrozní břídilové, babralové, protože bychom se měli dožít nějakých 150, nebo já nevím, jak bychom to dokázali, ale možná, že až budeme v té 150, takže se nám to bude zdát jako hračka. A že Vlastne dobre, ale ako sa dostať k tomu, ako sa prepracovať k tomu mysleniu, že nie je neskoro začať na sebe pracovať, možno začať nový vzťah. Ako nehodiť v úvodzovkách tú flintu alebo tú pušku do žita, pretože mnohí to po 40-ke, po 50-ke, po 60-ke a tu by som sa na chvíľočku zastavila. Vy sa netajíte tým, že rozprávate o tom, aký máte vy vek. A ja si myslím, že by bolo hriechom, keby sme nepovedali, že vy ste žena po 60-ke a vyzeráte tak, ako vyzeráte. Čo teda klobúk dole, je to absolútne úžasné. Dokonca vy chodievate aj na diskotéky, som sa dozvedela. Ano. Dobre, ale ako dospieť k tomu, aby som sa nevzdávala a žil naplno? Já myslím, že v té 40 právě si třeba uvědomit, že co se nestalo, vlastně se klidně ještě stane. Tam je prostě taková určitá bariéra, která nám vznikne v té hlavě. Je to i společenský tlak, protože společenský tlak vlastně nonverbálně upozorňuje na to, že do 35 a potom už teda se uvidí, nebo prostě pak už je konec, že jo. Sice se k tomu nikdo nehlásí, ale existuje to. My víme, že prostě, nebo klienti si stěžují, že po té 40 je daleko horší jako získávat posty, než do té 35. Čili my musíme to mít v té hlavě, že vlastně nic se neděje, že ten život máme před sebou a těch opor je vlastně několik. Viete, čo mi zišlo na možno si niektoré naše diváčky hovoria teraz, áno, duchovno to je jedna vec, ale ako to spraviť, aby som vyzerala tak, ako vy, pani Dagmar, a dúfam, že k tomu sa dnes ráno ešte dostaneme. Že nám dáte konkrétne recepty. Aj k tomu výzoru sa dostaneme, ale dostaneme sa napríklad aj k vzťahom. Dostaneme sa k tomu, ako napríklad uloviť chlapa po tej 40-ke, ak sme to dovtedy nestihli, alebo máme za sebou nejaký rozvod alebo niečo iné, inú nejakú vec, ktorú považujeme za nemilú vo svojom živote, ale teraz na milšie veci, a to na kuchyňu. Zatkou Polakovou dnes pečieme. Zabehlo. Ďakujem veľmi pekne. Dnes pečíme a teraz mám pre vás taký jeden veľmi rýchly tip na jednoduché slané keksiky so syrom. Ak vám príde nečakaná návšteva, jednoduché, pozrite, zoberte si nastruhaný parmezán alebo syr, 2 lyžičky. Do toho dáte lyžičku takýchto najlepšie sezamové a tekvicové, nie veľké. Píniové som nedávala do tko, lebo viem, že robíš, takže píniové nie. Ďakujem. A toto je taká moja vychytávka, pomocníček, určite máte doma. Pri zaváraní, hej, to je ten zatlačač, keď zavárate poháre, tak to je moja taká odmerka, kde nasypem túto zmes, nič iné neurobím, len to nasypem, takto jemne to tam poprikláčam, aby mi vyšli takéto pekné krúžky. A tie potom dám piec asi na 10-15 minút pri 180 stupňoch. Vznikne vám takéto slané, pozrite sa, keksiky, ktoré potom, čipsy, áno, takto môžete dať, ponúknete hostí a máte to za pol minútky aj s robotou a deti to veľmi baví, takže veľmi jednoduché. Môžete si zobrať, ponúknúť sa a jesť. Inak ponúknite sa, pretože v tejto knihe nájdete množstvo takýchto skvelých rád a receptov. My sami s Dodom sme sa už niekoľkokrát inšpirovali, že Dodo? Aj skúsili piecť a dopadlo to veľmi dobre. Odfotila, hneď som zistila, že aký koláčik. No a keď už sa to nepodarilo, tak to funguje. Ale len som ti chcel do budúcna, keď náhodou ešte budeš tu niečo robiť, toto prosím ťa použij, pretože v rámci hygieny nemala by si to chytať rukami, ale
ja som predtým nechytala peniaze, vieš? No dobre, ale tak sa tejto téme budeme venovať. Ak sa chystáte náhody, tak vám poradíme, kde sa sťažovať, ako a čo hrozí tým, ktorí nedodržiavajú hygienické zásady. No rada by som upozornila ešte na jednu tému. Pozrieme sa na nie špinavé, ale čisté ruky a najmä šikovné prstíky Lenky a Broni, ktoré nám to vyrábajú pekné náramky. Takže viac už o malú chvíľu. Príjemné vstávanie z Teleránom. Pekné ráno, nech sa páči. Dobré ránko, utekajme za lacnejšími potravinami. Podľa mňa je to stále aktuálna téma, pretože potraviny stúpajú, idú hore, dokonca aj tie základné sú drahšie, než boli a my vám povieme konkrétne, ktoré a o koľko. Tak, myslím si, že to sa oplatí určite. A pozor, my sme kontrolovali hygienu v stánkoch na takých rôznych podujatiach, akými sú hody, vínobranie, teraz letia aj jarmoky. Tak sme si dali pozor na to, ako vám podávajú tí, ktorí vám majú podávať jedlo za vaše peniaze, či nejakou servitkou v rukavičkách, alebo si predtým nejak ruky umyjú. Uvidíme, pozrieme sa na to s Dominikou Mičechovou, tak zostaňte s nami o chvíľu aj počasie s pánom doktorom Jozefom Milkom. Pekné ráno. Musím povedať, že celkom príjemné ráno. Zobudzame sa do celkom príjemného rána. Je 27. septembra. Meniny majú všetci Cipriánovia a my sa pozrieme na to, aké nás čaká počasie v tých najbližších 10 dňoch. Dobré ráno, pán doktor Jozef Milko. Všetkým divákom želám dobré ráno. Myslím si, že sa potešia viacerí, ktorí čakajú na to obdobie, ktoré býva koncom septembra a začiatkom októbra. Nazývajú ho niektorí babie leto, pretože to sa bude podobať skutočne na toto. Pretože jediný deň, čo tu je útorok, tak to si je skutočne zanedbateľný dáždik, pokiaľ sa niekde vyskytne, tak niekde len na severnom Slovensku, ale veľmi krátko, čiže to bude určite len symbolické, ale vidíme, že v ostatných dňoch žiaden dážď nie je pravdepodobný, malo byť ustálené slnečné počasie, môžu sa vyskytovať mly a počas dňa kopovité oblačiky. No a teploty by mali byť zajtra ešte 13 až 18, ale v tých ďalších dňoch buď 14, 19 alebo 15, 20. Po všetkých ďalších dňoch sa len tieto dva intervaly striedajú, čiže vyrovnané, ustalené počasie. Samozrejme môže byť, sa stať, že v tých najteplejších oblastiach na juhu predsa len bude len tých 22-23 stupňov, čo je obvyklé pre babie leto. Ranné minimálne teploty 3 až 8, 2, 7, 3, 8, 4, 9. Toto je najteplejšie ráno, ale v tých ostatných dňoch buď 2, 7 alebo 3, 8. Samozrejme sa ma už pýtali aj na tie mrazíky, pretože majú starosti o papriku, tak treba s tým rátať, že v týchto dňoch, keď budú teploty vo výške 2 metrov 2 stupne, tak treba s tým rátať, že prízemný mrazík môže byť. Nemožno vylúčiť, že aj v nížinách sa tie prízemné mrazíky môžu vyskytnúť, takže treba byť opatrný a starať sa o tie plodiny, ktoré by mohli ešte pomrznúť, najmä chryzantémy, pretože ich chystajú nároby. Pán doktor, ale veľmi pozitívne, viete čo? Toto. No. Toto je pre mňa veľmi pozitívne, že... Prečo? Že tak málo dažďa. Nie? No, áno, to je super. To je maličko. Sa tešíme. No, dúfajme, že nebudú pribúdať tieto stĺpčeky, keď k nám budete zasa najbližšie chodiť. Ja tiež dúfam, že keď pondelok prídem, takže potvrdím, že to takto bude. Dobre, budeme sa na vás tešiť aj v pondelok. Želáme vám pekný víkend, no a v tejto chvíli si ideme zahrať hitparádu. Nie takú hudobnú, ale cenovú. Áno, je to tak a žiaľ teda budeme hovoriť o tom, ktoré potraviny zdražili a sú to základné. S Evičkou Sadovskou sa o tom porozprávame. Dobré ránko ešte raz. Dobré ránko. Kvetka sa pred chvíľou tešila z toho, že len jeden deň bude pršať, ale neviem, či práve aj to nebude mať vplyv na to, že niektoré potraviny budú znova stúpať, presnejšie ich ceny. Tak je to práve to, prečo sa aj celkovo ceny potravín ťažko prognozujú dopredu, pretože nikdy nevieme, aké bude to počasie tú ktorú sezónu alebo ten ktorý rok. A to je práve aj taký vždy ten rizikový faktor. Takže je to pravda, že to, aké je počasie, veľmi ovplyvňuje ceny potravín. No ale zároveň neviem, či sa obchodníci nevyhovárajú na to, aby mali dôvod trošku zvýšiť ceny potravín. Tak si povedzme, čo išlo hore.
čo je drahšie, než bolo. Takže tú našu cenovú hitparádu v tom takom nelichotivom zmysle vyhrali zemiaky, ktoré medziročne zdražili v auguste až o 60%. Nasledovali jablka, to bolo približne o štvrtinu, pätinu, ale bolo tam napríklad aj maslo. Ale aby sme neboli možno takí negatívni, tak na druhej strane toho rebríčka máme aj potraviny, ktoré zaznamenali pokles ceny, zlacnenie. Bola tam napríklad káva, cukor, ale taktiež a také najvýraznejšie zlacnenie pocítili, alebo sme pocítili pri nákupe vajíčok. Tie zemiaky, jablká, ktoré išli hore, môžeme očakávať v najbližších mesiacoch, že by sa to zmenilo, že tak fajn, mesiac nebudeme jesť jablká a potom tá cena znova klesne? Obávame sa, že ten medziročný nárast už nedokážeme nejakým spôsobom znížiť a že aj v následujúcich mesiacoch sa stále budeme baviť o medziročnom raste cien týchto komodít alebo týchto potravín o niekoľko desiatok percent. Táto tabuľka týchto cien a komodít je aj na našom Facebooku, tak tam si ju môžete pozrieť. Evička, zatiaľ ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že na budúce to budú informácie s tým, že všetko išlo dole. No a na Facebooku je aj Silvia Šuvadová, s ktorou sa môžete rozprávať na tému príroda a liečenie prírodou. Pozrite sa, ako je krásne usmiatá a optimistka. Pokiaľ za toto môže príroda, tak my si tam vybehneme asi hneď po Teleráne. Takže aj naďalej so Silvinkou komunikujte. A Dominika Mičechová sa síce usmiela. Ale my sa musíme prepracovať. Ale dôvod na to nemá. Teraz som hľadala tie najkratšie cesty k Dominike. Ahoj. Ahoj, Dominika. No ja som povedal, že nemáš dôvod na úsmev, pretože bola si na hodoch, na jarmokoch a videla si presne to, ako nehygienicky nám podávajú aj lokše, aj cigánske. Chcem sa sťažovať a chcem vedieť, ako na to. Najprv, ako to dopadlo. Ako to dopadlo? No nemôžem povedať, že všetky stánky boli nehygienické. Samozrejme sú stánky, ktoré dodržiavajú pravidlá, ale sú aj také, ktoré nie. A povedala by som ti pravidlá, ktoré by akože mali by dodržiavať a nedodržiavajú sa vždy, tak sú, že sú vyžadované rukavice jednorázové, keď ti vydávajú jedlo, teda nemalo by dojsť k priamému styku s jedlom, čiže nemali by ti to obchytkávať. A potom by si mal mať krátke nechty, mala byť nalakované, ani gelové nechty by nemali byť, keď sa pripravuje jedlo, ani gelové nechty. A potom obrúčka, čiže nie je žiadna nejaká ozdobná, maximálne hladký povrch musí mať. Nejaká čiapka na hlave? Čiapka na hlave sa vyžaduje, tiež by mala byť. Čiže to sú také pravidlá, ktoré sú. A potom ďalej tie záchody napríklad verejné by mali byť až 100 metrov od stánkov, kde sa vydáva jedlo. A zároveň by sa mal stánok udržiavať v čistote, čiže počas toho by mali utierať pracovné plochy a mala by byť tá pracovná plocha primerane ďaleko od pokladní, kde sa vydávajú peniaze, lenže v zákone nie je ustanovené, čo je to primerané. Čiže pre mňa to môže byť 5 cm, pre teba meter, hej. Takže to je také diskutabilné. No ale čo najviac zabolí sú asi tie ruky. A tipnite si, koľko má jedna bankovka baktérií. Veľmi veľa. 500 000. No, 26 000, takže... S koľkými si sa ty stretla takýmito nedostatkami? S koľkými myslíš? Stánkami? Áno. Alebo stánky, vieš čo, v Pezinku to bolo také lepšie, takže nebolo tam tých stánkov až tak veľa, ale vidíme na záberoch, že sú tam tie vyrastrované stánky, tak to sú tie, ktoré podľa mňa pochybovali. Čiže ak stretneš niečo takéto, stačí popísať nedostatky, zapísať si adresu prevádzky, názov prevádzky a poslať to na príslušný regionálny úrad verejného zdravotníctva. Inak, Dominika, mne sa tak páči, že si nám z toho minulotýždňového vynobrania priniesla túto cigánsku. Som na vás myslela. To je od teba veľmi milé. Ale to sme sa dohodli, tá je moja. Týždeň si to kvôli nám proste odkladala, ako fakt si zlata. Krásne vonia. Ja si zjem. S Aťkou som dohodnutý, to mi zohreje v tej rúre a to na konci Telerána zjem. Jaj, dobre. Potom sa nechajme to radšej tak. Poďme odmeniť, potišiť srdce jedného z našich televíznych divákov a odmeňme ho lístkami. Ešte tam máme nejaké lístky. Inak mňa úplne potešia, stačí mi, keď vidím Aďu, ako spracuje v kuchyni, pretože to je taký dobrý pohľad. Aďa nielenže dobre vyzerala, je skvelá kuchárka. A teraz by sme tu mali mať pripravené lístky, že? Ešte jedny na jedno podujatie. Ja to hneď nájdem, že na aké, ale nech sa to páči. No, tieto lístky vyhráva slečna alebo pani Ingrid Papánková z Holíča. Áno. A sú to lístky? Sú to lístky, konkrétne dve vstupenky na kúzelnickú show 7 svetových iluzionistov do Illusionists, kde uvidíte náročné kúzelnické triky, z ktorých sa vám bude zatajovať dých. Toto úžasné predstavenie môžete vidieť 19. a 20. novembra v bratislavskej Egon NTC arene. Takže gratulujeme, blahoželáme. A navyše sa to hodí aj k tým trikom tých, čo predávajú tie veci. Ale teraz, opatrne, teraz ideme na šikovné ruky, Kvetka, od tvojich ideme na šikovné. A máme tu Braňu Horvátovú a Lenku Škodovú. A teraz, dobré ránko. Teraz mu to vyšlo.
dievčatá, tak ako s tými No. náramkami je to, povedzte nám. Pletieme celé ráno. Počkaj, nemáš Celé ráno. mikrofónik. Sorry. Pletieš. Pletieme. Rozprávali sme sa o kamarátskych. Sú ešte tzv. karma náramky. Tie nám čo prinesú, tie sú aké? To sú zväčša také, ktoré pre vás niečo znamenajú, majú nejakú ochrannú funkciu, môžu byť takto zapletané napríklad a ozdobené kamienkami alebo príveskami, ktoré pre vás niečo znamenajú. Jasné, hematit napríklad. červená farba, hovorí sa, že proti urieknutiu, mnohí teda tomu veria a nosia všelijaké náramky, dokonca Madonna a takéto celebrity, takéto hviezdy nosia, alebo mnohé mamičky dávajú svojim deťom na kočíky červené mašličky, možno, že aj takéto ozdôbky sa tam dajú popripevňovať. Takže to sú tie karma náramky, hej? Presne tak, aj tuto môžeme na ukážku ukázať jeden pre bábätko. To je pekné. Takže ten ešte aj tak dozdobíme a bude na také štvormesačné malé zlaté. Ale ja som bol vždy v tom, že takéto náramky, tie karma robia nejaké také ako v úvozovkách bosorky, že pritom treba niečo hovoriť, aby to nabili nejakou energiou, takže to nie je nevyhnutné? No, však hovoríme. Nabíjame a hovoríme a každá žena je tak trochu bosorka, takže... Nehovorí sa, že už len tá červená farba má nejakú takú silu, alebo moc, už ťažko povedať, čo funguje. A zasa to bola taká tesnotka. Čo sa mi to dnes toto deje? No, buď to bude tými dobrotami, ktoré máme v kuchyni. Ja pliesť náramky nebudem. Alebo Dagmar Březinová, ktorá vyzerá takto výborne, pozrite sa, a o chvíľu vám dá rady, ako vyzerá dobre aj po 40-ke, 50-ke, dokonca 60-ke. Tak, alebo to bude nasledujúca téma a to je starostlivosť o pleť. Áno. Tak čo z toho? Tak poďme na tú starostlivosť o pleť, pretože to ma veľmi zaujíma. Ja som rada, že je tu medzi nami Danka Lukačová, kozmetická poradkyňa. Dobré ráno. Dobré ráno. Určite sa to aj vám, aj tebe Aj mužom. stalo. Ja predpokladám, že aj pani Dagmar Březinovej sa to stalo, že ste sa ráno zobudili, alebo sme sa ráno zobudili. Nemali sme za sebou žiadnu oslavu, žiadnu party, žiaden žúr, ale ráno sme vyzerali, ako keby sme naozaj absolvovali takú prehýrenú noc. Čo s tým? Tak najviac treba hydratovať tú pleť, vyživovať a regenerovať, aby tá pleť dostala čo najviac výživy a sa rozjasnila. Ale veď sa mohla zregenerovať v noci, kým sme spali. To nestačí? Tak chýbala je tam tá hydratácia. No a ďalšia vec, je to, v čom ja sa napríklad vôbec nevyznám. Hovorí sa hydratovať alebo mastiť. Vraj funguje taká zásada, že v zime mastiť, v lete hydratovať, ale treba zároveň vedieť, aký typ pokožky človek má, inak to pokazí a ja napríklad vôbec ani len netuším. Presne, treba vedieť, aký je typ pleti a to vám určí buď odborník, alebo máme tu taký diagnostický prístroj, ktorým vieme odmerať typ pleti. No tak šup, poďme na to. Ideme merať masnotu? Ideme merať elasticitu pleti. Dobre, tak idem, pozri sa, ja prvá. A najskôr. Kde je to na čelo niekde? Alebo Toto kam? pri oku, kde je najtenšia kožička vlastne. Jaj. Ináč, ja mám dosť make-upu na sebe, to teraz bude... Trošku to môže Neboli to. skreslovať, neboli to? Vôbec to ale neboli, nič máte necítim. pocit, že kvetku dokážete ešte prekvapiť tým, akú má pleť? Lebo podľa mňa žena Väčšinou tak či tak vedia, vie. hej. Väčšinou vedia baby, že potrebujú aj veľa piť tekutín a veľa hydratovať a keď chodia na ošetrenia kozmetické, tak už kozmetička im vie presne poradiť. Veľmi slabá hydratácia tam je. No lebo dneska som ešte nepila do toho. Veľmi slabá hydratácia, takže Ale pozri tam sa, hneď... krásu, ako máš vysoko? Elasticita je tam dobrá. No. Juj, aj poďme aj na Pravidelne Doda. sa Doda, poď sa Tak, presadiť. no, poď. to som zvedavý. Nech sa ti páči. Chodia aj Presadím si muži ťa k vám? kvietok. Áno. A veľa. Áno. Hej. Dobre, a keď toto všetko zistíme, tak čo potom s tým? Tak podľa toho poradíme, čo by mali baby používať Dodo, na ty už domáce ošetrenie alebo v kozmetických salónoch. No Dodo, ty máš to Slabé. slabšie. To je alarmujúce. Veľmi slabá hydratácia a aj elasticita. Dodo? Treba prísť na masáž. Masáž pomôže? Masáž. Takže tam nie sa krémiky. dávajú profesionálne prípravky, séra hydratačné a to vlastne spraví aj tú hydratáciu a zlepší aj tú elasticitu Dodo je v pleti. šoku, ja sa bojím, ako s ním dovysielam, keďže sa dozvedel, že má takú slabú elasticitu svojej pleti. No nič, Dodo, skús sa z toho spamätať, ale chcem povedať našim televíznym diváčkam, že podobný šok môžete zažiť aj vy, ale nie samozrejme v tom dobrom slova zmysle, že potom viete, že máte so sebou niečo začať robiť. Ak navštívite isté, a teraz sa zahráme trošku na pevnosť Bojard, isté obchodné centrum v Bratislave pri letisku od 12:00, tam bude aj Danka, aj s týmto zázračným prístrojom a veľmi ochotne a rada vám poradí a pomôže. Áno, a po mojej skúsenosti to odporúčam aj mužom. Dokonca po tomto si myslím, že
príde ešte viac mužov ako žien. Danka, potom nám dajte vedieť. Dobre. Budeme zvedaví. A mne potom ešte poviete teda, že aký krém používať, že čo, aby som sa dal do poriadku. Ďakujem veľmi pekne. No a vy na tom budete lepšie, pretože my pre vás máme pripravené darčekové balíčky, pokiaľ ste sa zapájali do našej celoránky. A niekto teraz vyhrá balíček krémov na omladenie pleti Nivea Cellular Anti-Age. A Klaudia nám poradí. Povie teda, že... Ja vám poviem výherkyňu. A je to slečná Lenka Baumanová z Bratislavy. Dobre. Gratulujeme. Tie balíčky by sme mali mať až 3, takže... Až 3. A druhý výherca je Marian Vyskočil z Popradu, no a treťou výherkyňou je Viera Michalková z Litovského Mikuláša. Blahoželáme. Danka, tak ďakujeme, no, čo na to povedať? A my tuto sa len takto presunieme a sme Neviem, či ja mám poďakovať. Dagmar Březinovej. Ešte raz príjemné dobré ráno. Inak, ak máte chuť, tuto kolegovia, ak máte chuť si vyskúšať, že ako máte pleť, treba aj pani Březinová, tak potom môžete vyskúšať, ale vy viete. A vy vyzeráte veľmi dobre a práve to je naša téma. Ako vyzerať dobre v každom veku, ako stáť za hriech. Dodo, ešte predtým, keď tu neboli kamery, načrtol jednu zaujímavú vec, že samozrejme ide aj o to, aby človek vyzeral dobre, aby bol udržiavaný, aby pleť, aby nemal ochabnuté svalstvo a tak ďalej, ale ide o sex appeal, o istú charizmu. A to sa naučiť podľa mňa nedá, s tým sa človek rodí, nie? Tak je pravdou, že vlastně sex appeal je něco jako talent, že jo, s tím jakoby se narodíme, ale stejně tak jako se musíme všichni naučit anglicky, abychom uspěli vlastně v životě a v tomto pracovním procesu, pokud chceme, že jo, a máme nějaké cíle, tak samozřejmě lze pracovat i na sex appealu, protože on je samozřejmě jednak vyzařuje, že jo, to se lze naučit, stejně tak jako tu angličtinu. A jednak vlastně to nonverbální sdělení, čili i vlastně, jelikož převážná část vlastně toho, co máme na sobě, nebo jak se pohybujeme, co říkáme a tak dále, je nonverbálním sdělením, tak lze vlastně podpořit sex appeal i vhodným typem oděvu. A potom napríklad by sa to mohlo podporiť aj správaním. V jednej knihe som čítal dokonca a nechce sa mi tomu veriť, že pre ženu je dôležité, pokiaľ je v spoločnosti a priam nevyhnutné koketovať. Znie to veľmi zvláštne. Čo si o tomto myslíte? Lebo byť oblečená ako tak, to podporí, ale čo takáto koketérie? Tak já si myslím, že koketérie je prostě opět něco, co bychom se měli zcela povinně naučit. Protože jestliže je svět rozdělený na muže a ženy, pak je prostě jako zpětná vazba téměř nevyhnutelná, že? A vždycky to jakoby osvěží ten vzduch prostě kolem. Já jsem měla takový jako 2 salony, se kterými jsem spolupracovala. Jeden byl pánský, jeden byl dámský. A v tom dámském salonu byla ředitelka, která prostě vypadala jako paní svého věku, neměla vůbec mediální míry, ale byla velmi schopná. A v tom druhém to vedl prostě muž, který vlastně byl takový jako nekomunikativní a vlastně měl takovou jednoduchou filozofii života. Ano, no nevím. A teď, nevím, jestli běžný, jako, prostě do toho biznesu se jakoby moc nechodil. A já jsem potřebovala nechat ušít 4 fraky a nějak tak jsem se o tom zmínila té paní ředitelce. A ona zvedla telefon a řekla prostě jako takovým sladkým hlasem, no a jak pak se má dneska náš pan ředitel? A jaké pak má pan ředitel trenýrečky? Pruhované, puntikaté nebo s krtečkama? A to prostě jako rozstavilo tu atmosféru. Já jsem měla okamžitě 4 fraky, přestože byly pro paní ředitelku, že jo. A prostě bylo to všechno s úsměvem a od té doby se spolupracovalo jedinečně, takže vlastně... Ešte aj obchodu to pomôže. No, všemu to prostě jakoby pomůže a nemusí to být zrovna u trenýrečka, že? A môže to pomôcť aj vzťahom, teda nie len niekde na pracovisku, tým pracovným vzťahom, ale napríklad vzťahom aj doma. A tu náražam na vec, ktorú sme povedali, že otvoríme, keď už sme sa rozprávali o tom veku a že po tej 40-ke sa netreba báť, že niečo končí. Práve naopak, nemáme sa báť nejakých nových začiatkov a treba do toho ísť. Tak ako napríklad po takej 40-ke, možno po 50-ke, možno po 60-ke, nájsť toho pravého? Tak to je samozřejmě jako ta nejtěžší otázka, protože
ta se objevuje vlastně všude a stále se na ní hledá odpověď. Proč? Protože jde o nonverbální proces, jde prostě o takovéto fluidum, o to, co vlastně vědci popisují tím, že to těch 8 vteřin, kdy vlastně přeskočí ta informace v těch 8 vteřinách, že se vlastně jedná o ideálního partnera, kterým eventuálně můžeme protančit do konce života. A musím povedať, že to ide. Dôkazom toho napríklad je moja svokra. Ona po 50-ke našla proste skvelého partnera. Rozdelila ich smrť, to si myslím, že to je tragédia. Mnohé ženy považujú za tragédiu a iste v tom momente je to tragédia. Rozchody, rozvody, nie je to nič príjemné, ale tragédia v podobe odchodu z tohto sveta blízkeho človeka, to už je trošku iná káva. Takže ide to aj po tej 40-ke, aj po 50-ke, aj po 60-ke.